som si pripadala ako v saune. Takže toto je tendrová dízlová lokomotíva. Je určená na ťahanie osobných vagónikov. A viete, ako ho prezývajú? Papagáj. Ja som sa na tom smiala, pretože mne sa zdá, že ona má skôr vpredu také akoby ústa, tak mohla mať skôr nejaké pomenovanie rexík alebo niečo. No, slony. Ale Ujo, Ivan, nepripomína ti to uši tam vpredu? Čo to tam je? Svetavierka naozaj vpredu, pod tým komínom, z ktorého teda vystupuje ten dým. Naozaj sme to aj prezývali, že lokomotíva má uši. Funkcia tých plechov, ktoré sú v všelijakých možných tvarov, spočíva v tom, aby pri jazde lokomotívy usmernila vzduch, ktorý prúdi okolo toho rušňa a dým alebo para nevchádzala do tej búrky a rušňovodič má lepší výhľad na trať. No a tomu názvu papagáj. Viete, keď tieto lokomotívy boli vyrobené, tak vzhľadom na to krásne farbenie, červené kolesá, modrá farba, pestré zafarbenie, z toho vzniklo takéto, ten názov toho rušňa papagáj. Je to ináč lokomotíva s najväčšou rýchlosťou 100 km za hodinu. Pohon zabezpečuje trojválcový parný stroj. Aj zapíška, pán rušňovodič. Ďakujeme. A my papagáju zatlieskame a zakývame. Tá mašinka sa tak zahalila do bielej periny. To len a vy, keď sa tak čudujete, tá biela perina, ktorá vzniká pod tým rušňom, to nie je pokazená lokomotíva, ale keďže parné stroje sú studené a horúca para, ktorá do nich kým rušeň rozbehne, nechá